Ty vole. Keď sú toto, že brinzové pyrohy, tak zjem ja moje topánky. Toto keby videli Taliani, tak vystrelí ich až na Mars. Toto len čerstvý olej, keby tanky padali. Toto čo je za hmotu? Normálne, že mi je do flaču. Dobrú chuť. Si robíš prdel. Keď toto sú brinzové halušky, tá ja zjem bačov koko. Suché to je jak ťavia riť na púšti. Potrebujem zverák, aby som rozžul toto meso. Toto ani pes nezožere. Toto není sviečková, ale plačková. Lebo mi je z nej do plaču. Varila mamička kašičku a mne je z nej na tyčku. Je to spálené jak tvoje šance na lepší život. To není polievka, ale tekuté utrpenie. Konečne jedlo, ktoré vo mne vyvoláva pocit. A ten pocit je hnus. Chuť opustila čet. Toto jedlo nazvem náš vzťah. Lebo je to studené jak moje city k tebe. Ty zo mňa prísam Bohu spravíš veganistu. Starý dvojkový Golf spotrebuje menej oleja. Rýža je tak rozvarená, že mám z toho šikmé oči. Deti v Afrike by na to pozreli a povedali nie dík. Snáď sa lepšie vrčíš okolo vtáka, lebo okolo hrncov ani pič. Keby si toto priniesla na poslednú večeru, Ježiš by ukrižoval teba. Jediný, kto má v tejto kuchyni nejaký cvik, je cvikla. Úhorky? Môj život je úhorky! Na budúce kúp v obchode aj kondómy, aby si bola aspoň chránená, keď so mnou budeš chcieť takto nechutne vyjeb... Tak čo? Chutí? Výborný! Najlepší rožok, aký som kedy jedol! Dovidenia! Merča video pozdraví na Mafiános.sk.